Milí Slováci, drahé Slovenky, dovolte mi takto na začiatok týždňa priniesť pozitívnu, pozbudzujúcu správu, ktorá verím, že minimálne vám, mojim priaznivcom a priateľom, vyčarí úsmev na tvári. Minulý pondelok sme začali zbierať podpisy na moju prezidentskú kandidatúru. A tento pondelok vám môžem s radosťou a aj hrdosťou a veľkou vďakou oznámiť, že sa nám za jeden týždeň podarilo vyzbierať takmer 10 tisíc podpisov na petíciu pod moju kandidatúru na funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Som vám všetkým veľmi vďačný. Som vďačný každému jednému z vás, ktorí ste sa obetovali a išli ste tie podpisy zbierať. Každému jednému z vás, ktorí ste ich na tú petičnú listinu dali. A chcem vás, priatelia, veľmi radosne pozbudiť do tohto posledného týždňa, ktorý je pred nami, že to jednoducho zvládneme. Poďme sa do toho oprieť naplno. Poďme, poďme ešte, ešte tento týždeň vydať zo seba všetko a nazbierať tých chýbajúcich 6000 podpisov, necelých 6000 podpisov, aby som mohol zabojovať v tých prezidentských voľbách, ale hlavne, aby som mohol získať ten mediálny priestor a povedať v mainstreamových médiách veci, ktoré sú tak dôležité a ktoré si nikto z ostatných kandidátov povedať nedovolí. Napríklad aj o tom, že už 29. marca tohto roku má Slovenská republika výnimočnú príležitosť vypovedať zmluvu so zločineckou organizáciou NATO a stať sa opäť štátom suverénnym, slobodným, štátom, ktorý nebude viac zaťahovaný do globálnych vojenských dobrodružstiev mocných tohto sveta. Vo mne totiž máte istotu, že tak ako si ma nekúpili a ako ma neumlčali doteraz, tak si ma nekúpia a neumlčia ani v tej prezidentskej kampani. A preto vás, priatelia, srdečne prosím, Poďme sa ešte tento týždeň obud do toho, poďme nazbierať tých zvyšných 6000 podpisov a poďme spôsobiť vrázky globalistom a ich domácim prísluhovačom. Tak cítim svoju misiu, tak cítim svoju úlohu v prezidentských voľbách a vďaka vašemu nasadeniu, vďaka vašej pomoci cítim aj to, že sa to môže podariť. Priatelia, ešte raz veľká vďaka a veľa síl do tohto týždňa, aby sa nám to spoločne podarilo. Za Slovensko. Za to, aby tu naše deti mohli spokojne žiť a aby sme sa o nich nemuseli báť tak, ako sa o nich boja rodičia v stratenej západnej Európe.